Meditácia Ľubomíra Stančeka. Ján 6, 52 až 59. Ja ho vzkriesím. Kto je moje telo, má večný život a jeho vzkriesím v posledný deň. Pán Ježiš sa tu odvoláva na najväčšiu hrozbu ľudskej duše a to je túžba po konečnom vyrovnaní, dokonalosti, uspokojení. Kristovo zmrtvých stanie ožilo v nás túto túžbu a takúto nádej. Možno povedať, že faktom Kristovho zmrtvých stania žijeme. Žijeme ľudsky. Vďaka tomuto faktu veríme vo večný život a žijeme pre tento život. Pretože až večný život obdarováva človeka ľudskou dôstojnosťou, robí ho veľkým a bohatým, dáva mu tak nádej, ako je zodpovednosť. Je možné, že túžba po večnom živote sa neozýva vtedy, keď sa všetko človeku darí a dobre ide. Vtedy sa nepýta, prečo žije, lebo si myslí, že vie prečo. Práve kvôli tomu, aby sa mu všetko darilo. Ale v rôznych čiernych situáciách je ich tak veľa, keď sa nedarí, myseľ a srdce človeka zabiehajú do ďalekej budúcnosti, mimo rámec smrteľnosti, ku konečnej spravodlivosti a večnému šťastiu. Pred dávkom tejto blaženej budúcnosti je chlieb večného života, ktorý nám daroval Kristus. Kto je moje telo, má večný život. Lebo nemôže zhnieť v hrobe na veky niekto, kto sa cíti telom vteleného Boha, kto takto asimiluje jeho ľudskú substanciu, jeho telo a krv, a sám sa stáva údom jeho mystického tela. V dobe geniálnych vynálezov človek, ktorý túži po úspechoch a je nimi očarený, má si uvedomiť, že najväčším jeho triumfom je premôcť samotnú smrť. Vlastnú smrť. Kvôli tomu požívame tento chlieb, Eucharistiu, aby sme lepšie a radosnejšie žili pre večný život a vydávali mu svedectvo v dočasnom živote. Amen.